Ďalšieho videa. V dnešnom videu si ukážeme, ako som vyriešil tú mobilnú klimatizáciu, ten vývod z okna, tú rúlu, kadiaľ vlastne sa odčerpáva ten teplý vzduch, aby to vychádzalo vlastne von, lebo ja som to pri minulom videu zabudol natočiť a veľa ľudí mi z vás písalo do komentárov, že ako som to vymyslel. No trvalo mi to niekoľko dní, ale v dnešnom videu vám to idem ukázať aj znútra, aj zvonka, a ak ste nevideli to predošlé video, kde som hovoril nejaké informácie o tej klimatizácii, tak odporúčam si ho pozrieť a ideme sa teraz na to pozrieť, ako to mám vyriešené. Horúčavy nám pomaličky pominuli, je tu teraz 25-26 stupňov, čiže klimatizáciu teraz mám vypatú, ani som mu vlastne dneska ešte nezapínal, zapnem si ju až na večer. Čiže no a takto tá rúla, kadiaľ ide vlastne ten teplý vzduch z tej klimatizácie, čo som vlastne minulý natočil, no vyzerá to takto. Nebolo to hneď na prvý pokus, ale urobil som to takto, vlastne tá fólia, ktorú som mal v aute väčšinou na čelnom skle, dal som to takto na okno. Je to síce prelepené, nevyzerá to nejako, predtým som tu mal kartón, no ale ten kartón to vlastne moc nefungovalo, čiže urobil som to takto. Tento záväz by nemal byť na tej rúli a nemala by byť moc ani pokrivená, najlepšie keby je trošku vyrovnaná. A tuto som prerezal do tej sieťky taký otvor, aby vlastne tá rúla bola vonku, a takto som to celé opáskoval. No je to improvizované, nemám ten materiál na to, čo som pozeral, dá sa to objednať, niečo lepšie na to okno, kde sa vlastne dá táto rúla, aby to odsávalo von a nešiel naspäť do izby ten teplý vzduch zvonku. No a idem tu ukázať ešte z vonkajšej strany, ako to vyzerá. Čiže znútorne to vyzerá takto, ako nevyzerá to nejak moc, ale účel to splní, čiže ten teplý vzduch sa nevráca naspäť do tej izby. Chvíľku tú klímu zapnem, budem sa pozrieť von a za pár minút sa vrátim, že jak toto vyklimatizuje teraz, keď už tie horúčavy konečne vonku pominuli a nie je tak horúco, dneska je vonku iba 28 stupňov, tak za chvíľku sa pozriem, že okolko tú izbu to schladí. Mám to na hajt 16 stupňov a tu chladenie. Zvonka to vyzerá takto, je to fólia, čo sa má vlastne na čelnom skle v aute, a tam je vlastne tá rúla, kadiaľ vychádza ten teplý vzduch. Ja to mám vnútri, všetko som to radšej opaskoval, aby sa ten teplý vzduch vlastne nevracal donútra ani zvonka, keď bolo vonku tých 38 stupňov, dneska okolo tých 28, ale tuto môže byť viac, aj kľudne 30, a takto to vlastne vyzerá zvonku. No, nevyzerá to nejak extra, není to originálne na to, nejaké tie panely, čo som pozeral, čo sa dajú tiež kúpiť a dať sa to do okna, ale vyzerá to a účel to hlavne, že splní. Takto to vyzerá, čiže zvonku. No, klimatizáciu vypínam a je tu vlastne rovnako teraz 25, predtým bolo tiež 25, 26, ale bolo to zapaté pár minút. No a čiže takto som to vyriešil. Akože vylepšoval som to 2-3 dní, predtým som sem dal kartón, ale nemalo by to byť, lebo ani tento záväz by na tom nemal byť, čo som pozeral podľa internetu, čo som pozeral na to odporúčania. Niektorí to majú len medzi otvoreným oknom, nič tam medzi to nemajú. A bola ešte k tomu taká lišta tej klimatizácie, ideme si ju ešte pozrieť. Ešte tomuto takáto lišta vysúvacia, no ale čiže nie je to ničomu, čo som pozeral nejaké videá, čo niektorí majú tieto klimatizácie, majú to väčšinou takto, tie rolety, a dajú to medzi to, a čiže aby ten teplý vzduch sa nevracal a ten chladný vzduch zostal vlastne v izbe, ale ja som to nemal ako na toto napojiť, nechal som to takto, je to improvizované. Mám klímu zapatú iba keď som v izbe, keď idem preč, vypnem to, nenechávam to takto, lebo predsa bezpečnosť je ako prvorada pri týchto veciach, ale je to vlastne táto fólia, ktorá neprepúšťa teplo. No ale zase nie je to celkom dobre odizolované, musím do budúcna niečo kúpiť, o tom tiež by som natočil nejaké video, ale zatiaľ to mám takto vyriešené. A toto vlastne mne je k ničomu, lebo tuto to takto z boku, keby to dám na okno, to nemôže byť, lebo by mi to vlastne padlo. Čiže mám to zatiaľ takto vyriešené, to je to, čo som vlastne minule zabudol dotočiť tej klimatizácii. Ale vlastne vyzerá to takto. Takto to je zalepené, tuto mám okno podopreté, aby sa neotvorilo. Takto je tá rúla, zaslona by cez to nemala byť, tu dávam potom preč, lebo predsa tá hadica je to horúce a nemalo by to na tom byť, ale takto to vlastne vyzerá. No a teraz je dokonca 24 stupňov, akože, no takto ten finálny produkt vlastne vyzerá. Otvoreným oknom, aby ten studený vzduch zostal v izbe, čiže toto je ten finálny produkt, ako som to vymyslel, ale hovorím, toto je čistá improvizácia. Keď budem mať niečo lepšie na to, určite to do budúcna natočím, ale zatiaľ to vyzerá takto. Keď vlastne aj tá hadica z tej klimatizácie, ona horúca, no je teplá, ale nie je nejako extra horúca, ale vlastne mala by byť čo vlastne najkratšia, aby ten teplý vzduch išiel čím najlepším spôsobom von, aby to nezostávalo v izbe. Čiže tú rúlu ešte trošku skrátiť. Napríklad niektorí to majú tak, že majú napríklad otvor cez stenu a majú tú hadicu, čiže skrátenú. A podľa umelej inteligencie som si to pozeral, čiže tá hadica by nemala byť čo najviac poprehynená, mala by byť vlastne najlepší rovná, aby to čo najlepšie ten vzduch išiel vlastne z izby von.
Nie, vlastne, že hadica, jak som to nazval, vlastne tá rúla, ona je vlastne aj tvarovateľná. Čiže ona sa dá vlastne aj skrátiť, alebo urobiť akože na väčšiu dĺžku, ale toto je vlastne akože tá maximálna dĺžka tej rúle. Čiže nie hadica, ale rúle, jak som to predtým nazval. Čiže takto. A toto je vlastne k tomu, čiže to sa len takto potočí a vlastne ono sa to akoby našrobovalo na to. A toto je vlastne vysúvateľné a zasúvateľné na túto rúlu. Čiže takto ja mám trošku pokrútenú, ale normálne dá sa toho držať. Čiže tu je vlastne ten teplý vzduch, nie je to horúce, ale je to vlastne teplé, tak aby som to vlastne dobre pomenoval. Nie je to nejaké majstrovské dielo, je to všetko, hovorím, ako improvizované, ale keď idem preč, radšej to vypnem, lebo predsa bezpečnosť musí tam akože byť, keď je to predsa len tak kvôli, je to trošku olepené, ale písali ste mi, tak som to natočil, lebo som to zabudol v predošlom videu. A ak máte nejaké otázky na tú klimatizáciu, kľudne napíšte do komentárov a do budúcna, keď to budem mať, určite ešte aj to dotočím v nejakom krátkom videu, ale to je vlastne tuším všetko tej klimatizácie. A keď boli tie horúčavy, no ako som spokojný, ale spať sa pri tom, keď to dám aj na slabšie, dá sa celkom, však zaspal som, ale nemá to tichý chod, je to trošku hlučnejšie, čiže takto vlastne ten finálny produkt vyzerá, ako som to vymyslel. Ale hovorím, tá lišta je lepšie na také rolety, lebo k oknu nedá sa mi to pripojiť, ale ak by ste s tým mali skúsenosť, kľudne mi napíšte, ako by som to mohol pripojiť, vyskúšam a uvidím, by som natočil na tom videu. Ak máte otázky, kľudne napíšte do komentárov a uvidíme sa na budúceho videa.